Ak stratíte to najdrahšie... Mojho syna uniesli. To nie je možné. Neexistuje oceán... Chcem ísť domov. ...ktorý by ste nepreplávali. A teraz sa niekoho opýtame na cestu. O, skvelé. A vďaka dobrým priateľom... Ahoj. No čau. ...to nakoniec... Harpúna, dokázal si to! ...môže byť aj poriadna zábava. Hľadá sa Nemo v piatok o 16:55 na Jojke.